dneska zahrať poker. Môžete vidieť, že už som tu na 2. leveli. Toto som prešiel, toto idem prejsť, môžeme ísť na to. Play now. Takto si to urobíme. Vypnem si dáta, lebo mám Wi-Fi. No hraj už! Ty, druk. Za chvíľku sa k ním pripojím. Jaj. Chcel by som pozdraviť Maxa Šípeka a Alexa Šípeka, hej? Lebo mi povedali, že ich mám pozdraviť, tak ich pozdravujem. No. Hráme, check. Check. Pair. Ak by sa vám takéto videá z pokeru páčili, dajte like. Idem. Oj, bet, all in. Nie, prehral som. Dávam smajlika. Pane Bože, nehúkajte už tu, ty kokos, lebo... Ahoj, Kupka. No, takže, každý 1000. No, starčím sa rozprávať. Ale to je nebolo. Dobre. Kúsok konflikt. Lebo tuto húkajú. No dobre, už nebude. No ideš ty. Šajmonéza, či čosi. Jaj. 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 A chcem sa spýtať Alexa, prečo si nebol na tréningu, hej? Vy asi neviete, ale prečo nebol na tréningu, napíš mi na Insta, hej? Dobre. Joj, pane, joj, baka. Pair. Toto vyhrám, nevyhrám. A vyhrám. Či? Nevyhrám. Vyhrám. Check. Two pair. A zasa vyhral som! Yes, sir. Dobre. Leave table. Ak by sa vám takéto video páčilo, dajte like, odber a čus!